K paličkovaniu som sa dostala, keď som mala variť 7-8 rokov, lebo moja stará mama paličkovala a pochádza zo Španej Dojny. A ja som ako malé dieťa tam chodila na prázdniny. Tak som videla, ako sa paličkuje a ona ma naučila paličkovať. Tak som prvú takú dečku si urobila cez prázdniny. Bola som šťastná, technika sa mi zapáčila a začala som sa aj venovať. A prvý obrázok, ktorý som robila, tak mi pomáhal pri ňom ocko. Naučil sa tiež paličkovať. Tak sme ho vytvorili spolu. Prvýkrát mi robil návrh takú rybičku, pretože bol rybár. A hneď som si začala aj navrhovať svoje práce. A k tomu ma v podstate motivoval môj ocko, on bol výtvarne nadaný, tak on ma tak motivoval, aby som si sama svoje návrhy robila. Ako som sa naučila techniku dôkladnejšie, tak som vedela používať aj iné vzory. Navrhovala som si prevažne rastlinné motívy, to ma tak najviac asi zaujímalo. Na inšpiráciu som hľadala v podstate v prírode. A keď som už ako dospelá začala spolupracovať s úľuvom, tak tam som začala už aj také užitkové veci robiť. Prestierania, vankúše, kabelky. V podstate paličkujem každý deň. Sadnem si k paličkovaniu a je pravda, že treba sedieť veľa hodín a chcete niečo vytvoriť. Robím to, pretože ma to baví. Aj cieľ to je také, že to robím sama pre seba. Až potom, teda keď sa to niekomu páči, tak posuniem moju prácu, aj keď veľakrát sa veľmi ťažko vzdávam toho, čo som urobila. Možno aj preto, že toľko času treba pri tom presedieť. Tá technika vás nepustí. Je to proste nejaká väzba nití a to musíte dodržať, aby ste to upaličkovali. Aspoň teda mne sa tak stalo, že som zrazu vedela, čo si v tej paličkovanečke môžem dovoliť. Keď som robila návrh, tak už som vedela, že takto to urobím presne. Lebo výtvarník môže, viete, maľbou robiť aj také veci nekonkrétne. Aby som možno nemusela tie vzory jednotlivé obpaličkovať dokola, tak som to skúsala, tak to dám jednoducho na seba a sa mi to páčilo, tak som tak začala používať. Tak robila som lektorku pre začiatočníčky, takže som učila ženy paličkovať. Nás tam hlásili ženy z rôzneho popudu. Do dôchodku sa pripravili prevažne, že sa chceli naučiť techniku, aby mali čo na dôchodku robiť. Má zmysel robiť akékoľvek remeslo alebo čokoľvek, keď človek robí, lebo si myslím, že treba aj dušu pohľadiť, že prosto nejakú záľubu treba mať. A chvála Bohu teda, že niektorí sa venujú aj starým technikám a že ich posúvajú a zanechávajú budúcim generáciám, aby teda videli naše deti, čo sa robilo kedysi.